Vítajte, milí priatelia. A vypočujte si horoskopy na obdobie od 16. do 22. júna. Afirmácia na tieto dni znie takto. Som krásny a výnimočný človek. No a teraz sa už pozrime na jednotlivé znamenia zvieratníka. Barani, láska a vzťahy. Pred deťmi Marsu sa vinie týždeň sebareflexie. Ak osobné zväzky chátrajú, začnite bádať vnútri seba, kde tkvie príčina. Pravdepodobne sa nachádza v nevhodnom správaní. Práca, kariéra, financie. Materiálna túžba alebo méta, ktorú nosíte v hlave, je zrealizovateľná. Len to chce viac smelosti. Stav zaevidovať môžete migrény. Bíci, láska a vzťahy. Čo si vás gniaví? Pravda je však taká, že nejde o vašu energiu. Na svoje plecia ste prebrali bremená od blízkych. Zaťažujete tak vlastné ja. Práca, kariéra, financie. Vnútri vás sa nachádza veľa strachov a tie bránia v materiálnom rozlete. Popracujte na eliminovaní obáv. Zdravotný stav potrápi vás chrbtica. Blíženci, láska a vzťahy. Poskytujte aj vyžadujte pravdu. Úprimnosť pôsobí na zväzky ako liečivý balzam. Práca, kariéra, financie. Mnohí blíženci budú viesť dilemu, či práca, ktorú vykonávajú, je tým pravým orechovým. Ak dlhodobo cítite, že nie, uskutočnite nápravu. Zdravotný stav, pozor na nervový systém. Raci, láska a vzťahy. Duchovná ríša radí, prejavujte svoje pravé ja, a to bez schovávania emócií. Buďte priamočiarym jedincom. Práca, kariéra, financie. Pred deťmi Luny sa črtá prajný materiálny týždeň. Ponuky z okolia môžete považovať za seriózne. Zdravotný stav, naučte sa správne dýchať. Levi, láska a vzťahy. Vaša polovička nadobúda pocit, že všetko musí byť podľa vašich očakávaní. Skrátka, vo vzťahu nosíte nohavice a to s poriadne hrubým remeňom. Okrešte autoritatívnosť. Práca, kariéra a financie. Nevstupujte do zbytočných sporov. Obom stranám by očerpali veľa sily. Zdravotný stav, pod dohľadom majte tlak. Panny, láska a vzťahy. Pozor na manipulačné techniky zo strany vašej polovičky. Včas jej, ako sa hovorí, ustrihnite krídelká. Práca, kariéra, financie. Uvedomte si svoje kvality. Máte všetky predpoklady na ešte väčší úspech. Zdravotný stav. Zaevidovať môžete starosti s pohybovým aparátom. Váhy, láska a vzťahy. Aktuálne dni majú rodinný charakter. Snažte sa s blízkymi osobami tráviť maximum času. Ak ste ešte nezorganizovali jarný výlet, hor sa do toho. Práca, kariéra, financie. V prípade, že ste súperili s nedostatkom dobrých nápadov, teraz sa stav zvráti. Vo vašej hlave skrsne množstvo unikátnych myšlienok. Zdravotný stav, pozor na závislosti. Škorpióni, láska a vzťahy. Správajte sa zodpovedne. Na voľnomyšlienkárske tendencie zabudnite, a to najmä za predpokladu, že ste vo fixnom zväzku. Práca, kariéra, financie. Ak ste dosiaľ evidovali úbytok materiálnej energie, teraz nastáva náprava. Chcete a máte viac. Zdravotný stav, pite viac tekutín. Strelci, láska a vzťahy. Vo vzduchu visí zmenový týždeň. Vzťahové problémy, z ktorých ste nevedeli nájsť východisko, sa rozlúsknú sami. Práca, kariéra, financie. Pred strelcami sa vinie otáznik, či viac energie vraziť do pracovnej oblasti alebo do citovej sféry. Duchovná ríša sa prikláňa k druhej alternatíve. Zdravotný stav, zaregistrovať môžete bolesti končatín. Kozorožci, láska a vzťahy. Urobte pre osobný zväzok niečo nevšedné a netradičné. V ostatnom čase stojí na mŕtvom bode. Práca, kariéra, financie. Pred zemskými jedincami sa vinie úspešný týždeň. Viacerí kozorožci zažiaria či už v klasickej práci alebo na podnikateľskej pôde. Zdravotný stav, starajte sa o zuby. Vodnári, láska a vzťahy. Váš intimný život hapruje. Je žiaduce vylepšiť ho, a to ľubovoľnými spôsobmi. Práca, kariéra, financie. Aktuálne dni žičia spontánnym verdiktom. Nad výzvami, ktoré sa objavia, príliš nerozmýšľajte. Jednoducho sa do nich pustite. Zdravotný stav. Nasávajte liečivú energiu slnka. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Aktuálne dni prajú cibreniu priateľských nitiek. Uvedomte si, že nežijete len z partnerského zväzku. Rovnako dôležité sú kamarátske väzby. Práca, kariéra, financie. Spravte si poriadok v papierových veciach. Zdravotný stav. Pod dohľadom majte lonovú oblasť. Je čas ochrániť svoje ja. Do vejára tzv. Strážnych polodrahokamov patrí skoril, čierna odroda turmalínu. Zadovážte si ešte dnes unikátny náramok z naturálnych kameňov.
Mystický minerál magmatického rázu vzniká v hlbinách Matky Zeme. Používa sa v elektrotechnike, ale aj v ľudovom liečiteľstve, a to po celom svete. Skoril premieňa všetko, čo je negatívne a záporné, na dobro a svetlo. Posilňuje tzv. Ochranný štít človeka. Polodrahokam sa odpradávna používa počas rituálov alebo obradov. Hovorí sa mu aj kameň skúsených šamanov. Osoží pri channelingu, teda vytváraní komunikačného spojiva s duchovnými sférami. Cibri intuíciu a danosť vnímať a vidieť veci či bytosti, ktoré sú voľným okom nepostrehnuteľné. Na úrovni zdravia pomáha tráveniu aj psychike. Náramok objednávajte ihneď na telefónnom čísle 0249 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.